Nerozumel som tej prvej časti, že Poliaci boli... Vážne? V zlej situácii. Čo ja by som za to dal, aby sme mali taký štadión a toľko divákov? Takže zbytočne, to taká otázka, pán... Viete čo? Nehnevajte sa, ale ako znehodnotiť výkon Slovak, znehodnotiť takýto výkon mužstva takouto otázkou, že Poliaci boli v zlej situácii. V čom boli v zlej situácii? Prosím ťa, nechaj takto, prosím ťa. Poprosím ďalšiu otázku. Peter Šajdík. Áno. Akým spôsobom ste hráčov pripravovali na druhý pol, že bolo treba trošku upokojiť, aby nevyleteli nejak do druhého polčasu, alebo čo boli tie taktické pokyny do druhého polčasu? Hrať naďalej aktívne, ako keby bolo 0-0. Vedeli sme, že súper otvorí hru, budú príležitosti na breaky, aj boli. Škoda, že sme nedali tretí gól. Ďakujem. Pytania od polských dziennikarzy? Proszę.